Ahojte, čaute, moje meno je Kristián. Kvôli tomu, že to prechádzajúce video bolo len také informačné, tak toto je môj prvý oficiálny záznam môjho progresu. Takže si myslím, že sa môžeme pustiť do toho. Toto je taký rýchly overview toho, čo som robil. Venoval som sa dôležitým rozhodnutiam, ktorou cestou sa vyberiem, či Unity alebo Unreal Engine. Potom, čo bude môj hlavný zdroj informácií. Následne som si navrhol krok po kroku takú cestu, ktorú som si rozdelil do určitých fáz, no o tom potom, nechcem nič predbiehať. Hej, akože priznám sa, s týmto mi pomáhala umelá inteligencia, pretože takéto niečo by mi inak trvalo týždne, kým by som spravil. A potom po dlhom rozhodovaní a porovnávaniu som sa pustil do práce. Posťahoval som si potrebné softvéry a začal som sa učiť. To bolo tak v krátkosti asi všetko. Unity alebo Unreal Engine. Rozhodol som sa pre Unreal Engine kvôli tomu, že má lepšiu podporu umelej inteligencie, s ktorou chcem do budúcna pracovať. Je v nej veľa vecí zadarmo a jednoducho sa mi páči, ako vyzerajú hry spravené v nej, grafika a podobne. Ovplyvnilo ma pri rozhodovaní aj toto video, ktoré by sa vám malo zobraziť teraz vpravo hore v kartách. Takže za mňa Unreal Engine. Ďalšia otázka, ktorú som mal problém, čo bude mojim hlavným zdrojom informácií. No s týmto mi isto pomôže ChatGPT. Takže som tam naťukal, nech mi pomôže a tá mi vyplodila následovné. Platené kurzy, na to ozaj nemám lovu. Potom oficiálna dokumentácia Unreal Engine, to je OK, ale je to skôr ako nejaký doplnkový materiál alebo nejaký nástroj, ktorý by som slúžil k tomu, keď niečo nebudem vedieť, tak si to tam proste nejakým spôsobom dočítam alebo nájdem. A potom oficiálny Unreal Engine kurz od zakladateľov. Ja, že bingo. Vôbec som netušil, že Epic Games ponúka takéto oficiálne kurzy úplne, že za free. Takže som sa tam zaregistroval a prihlásil. No ale tu nastal ďalší problém. Tých kurzov je tam, že strašne moc veľa. Či už priamo tých Epic Games, alebo od ľudí, ktorí to robia, úplne len tak, že sa im chce. A po menšom rešerši a ďalšej diskusii s AI-kom som sa dopracoval k tomuto. Learning Path Content, Welcome to Game Development. Čo som sa naučil? No, takže ako som našiel tú cestu, tak som si spustil ten prvý kurz z tej cesty s názvom Your First Hour in Unreal Engine, alebo teda tvoja prvá hodina v Unreal Engine. No, v prvých lekciách tohto kurzu som sa spoznával s prostredím, v ktorom budem pracovať. Naučil som sa, ako sa vytvára nový projekt. Takisto som sa naučil zo pár skratiek, ako napríklad skratka F pre Focus, ktorá ma presmeruje k objektu, ktorý mám označený. Čo je celkom akože ozaj potrebné a základné. Ďalej, ako sa presúvajú objekty, otáčajú, zväčšujú alebo zmenšujú. Základná práca so svetlom, ako sa vytvára nová mapa v projekte, ako sa pridávajú do projektu vlastné asety. Asset znamená po anglicky položka, takže reálne čokoľvek, či už nejaká textúra, zvuk alebo modely. Bolo asi tak všetko, pretože v tomto bode som to sekol s učením, pretože ma napadol skvelý nápad, že budem natáčať videá, ako sa učím tvorbu videohier. Záver videa začnem s otázkou, a čomu sa budem venovať na budúce. Pravdepodobne si dokončím ten úvodný kurz, prečítam si nové zručnosti, ktoré som sa naučil pomocou nejakého projektu a ďalej uvidím, kam ma cesta sa vedie. Takže ja ďakujem, že si toto pozeral až do konca. Verím, že sa ti video páčilo. Budem rád, ak do komentáru napíšeš svoj názor ohľadom čohokoľvek, či už na niektorý z mojich rozhodnutí, alebo celkovo ohľadom série. Ja sa poteším. Tak toto je z mojej strany na dnes všetko. Čaute a peace.